Spôsobujú vám vrátky vrásky na tvári? Nielen o tom budem rozprávať v tejto vzdelávačke. Koľko času a financií vám zaberie manažment zásielok po vyexpedovaní? Zamýšľali ste sa niekedy nad tým? K výsledku sa môžete dopracovať aj odpovediami na tieto otázky. Za prvé, kedy a ako riešite nedoručené zásielky? Koľko času a financií vás stojí riešenie reklamácií? A čo napríklad vrátkovosť? Čo ak by ste ju znížili o 10 alebo 30%? Za ďalšie, musíte párovať dobierky manuálne po jednej? Ako dlho vám to trvá? A čo napríklad zásielky s neštandardnou cenou alebo príplatkami? Dokážete ich ľahko identifikovať? Čo účtovné služby? Koľko platíte účtovničky v súvislosti s prepravnými záležitosťami? A nakoniec, koľko ľudí vstupuje do všetkých týchto procesov? Dala by sa ich práca zefektívniť? Aj tieto aktivity sa dajú zefektívniť a ušetriť tak priame aj nepriame náklady. Mnoho e-shopárov to však podceňuje. Pritom riešenia môžu byť ľahko a lacno implementovateľné.